Dobrý deň, mám tu futbalové turné. V Afrike. Momentálne hrajú Hongkong versus Tokio. Tokiu. Nevadí. No, Hlavný- Korea to vyhrá. Hlavný futbalist je Park Chung, dal momentálne gól. Čo je za tým? Gratulujeme. Nová frajerka Jackie Chan. Že by? Dneskašie počasie v Afrike je veľmi útulné. Je 40 stupňov a Slnečno. horia. I mnohí. No. Momentálne sme pred školou, v ktorej sa nachádzajú celebritné deti. Ako je Peťa Voštenáková a Ďakujem. Elvirber. tieto dve deti sú veľmi populárne v tejto škole. Áno. Veľmi sa o nás ráno rozprávalo a teraz už pomenej. Teraz už pomenej. Čo sa stalo? Neviem. Ďalšia novinka. Pozrite, takúto kvetinku som dostala. Ďalšia novinka zo show biznisu. Lena Kenská zase hlavná frajera. Podotýkam zase. No fakt. A ešte raz to zase. Vyhliadáva si. Myslím si, že sa jej páči. Park Chung. Lenka je oblečená ako momentálna sedláčka Karička. Táto sedláňa styrolská vyzerá ako... Podotýkam Tyrolska. Podotýkame styrolská ako Anička. S Ružovou mašlou okolo krku. Presne tak. Vedľa nej sa nachádza King Kong. Alebo Yeti. Ježišmaria, čo je? Máme tu hadku. Lena, ty koľko ma urážaš? Na našej škole máme aj čiernu dieru. Nie, keď niekomu Toč zajebkáva, čierna tak to diera. bolí zase. Není to vidieť. Môžete strčiť nohu. Nohu tam môžete strčiť. Ruku tam môžete strčiť dokonca aj hlavu. Naša moderátorka Petra Voštenáková sa pre touto show najebala. Nenajebala. Hruškovice. 80% také. Také dvojité 40%, ale jeho navyše. Hej? Možno. Dobre. Tak ale to celá flaška obsahuje 40%, ne? A keď tam dáš ešte jednu, tak to je 80%. Nie, to stalo 40%. Ale keď vypiješ tie dve naraz, tak to je Tak 80%. skápeš. Taký je novodobý život Slovenskej republiky. Na našu otázku. Petr Voštenákovú dostala maláriu. Máme otázku pre poslucháčov. Alebo pozeračov. Alebo... Dá sa z dvoch fľašiek 40% hruškovice spraviť 80%? SMS-kujte na naše číslo 7788 buď A alebo B. Podotýkam. Pošlite SMS-ku na Áno alebo nie. 7788 v tvare áno alebo nie. Za každú SMS je 50 centov. Ak vyhráte, pošleme vám jednu stupenku na Pošleme vám World dve Cup hruškovice. Afrika. A potom to môžete skúšiť. Držíme palce. Ďakujeme.